neskutočné časy, ktoré nám ukázali na pódiu a Sabino a na iných pohárových súťažiach potrebujeme predstaviť aj na tomto veľkom podujatí, na slovenskom superpohári. Podarí sa to, každý je na svojich miestach, aké sú zostreky? 14-12! 14-83 na prvo! Tak toto je strašné, čo sa nám tu teraz stalo, obrovské...